V dnešnom videonávode si ukážeme jednoduchý a momentálne asi najlacnejší spôsob, ako robiť medzinárodný prevod peňazí cez službu TransferWise. Je obľúbená hlavne vďaka jej férovému prístupu, teda nízkym poplatkom a tomu, že pri transferoch používa reálne výmenné kurzy. Najaktuálnejšie kurzy sú zobrazené na menovom portáli www.xe.com. Napríklad kurz Libry voči euru 1,28019 bol v čase natáčania videa rovnaký aj na stránke TransferWise. Jediný poplatok, ktorý platíme v službe TransferWise, je poplatok za prevod a závisí od výšky prevádzanej sumy. Ak je prevádzaná suma nižšia ako 200 libier, platíme fixný poplatok 1 libru. Rovnaký princíp platí aj pre ostatné meny, teda ak je suma nižšia ako 200 €, poplatok je 1 euro a tak ďalej. Ak je suma vyššia ako 200 libier, napríklad 1000, platíme poplatok iba 0,5% z tejto sumy, teda necelých 5 libier. 2000 libier to je necelých 10 libier, z 3000 libier 15 libier a tak ďalej. Dobrá správa však je, že noví klienti majú svoj prvý transfer zadarmo, stačí ak sa registrujú cez referral link alebo cez link od ambasádora. Do prehliadača zadáme www.transferwise.com/easy transfer. Link na kliknutie nájdete pod videom. Po stlačení enteru sa nám na stránke zobrazí žltý nápis You have free payment up to £3,000, čo v preklade znamená, že náš prvý transfer až do výšky 3000 libier je úplne zadarmo, teda free. Celkom jednoduchý spôsob, ako ušetriť pár libier na poplatkoch. Registrácia je následne veľmi jednoduchá, buď klikneme hore na tlačidlo Sign up, teda prihlásiť sa, alebo na zelené tlačítko Get started. Označíme možnosť Not yet a member, teda ešte nie sme členom, a jednoducho vypíšeme našu e-mailovú adresu a dvakrát heslo. Odporúčam ho zvoliť trochu komplikovanejšie, nakoľko budeme robiť finančné transakcie. Po skončení klikneme na zelené tlačítko Continue, pokračovať. Ukážeme si, ako urobiť samotný transfer. Budeme prevádzať 1000 libier z anglického účtu v banke TSB na slovenský účet v Prima banke. V kolónke Send zvolíme požadovanú sumu a meny, z ktorej a do ktorej peniaze prevádzame. Po rozkliknutí detailov v pravej časti vidíme, že poplatok je stále nulový, ale pár hodín po registrácii sa zmenil výmenný kurz. Vy dopredu neviete, aký kurz sa presne použije na stotinu alebo tisícinu čísla, pretože aktuálny reálny výmenný kurz sa neustále mení vzhľadom na aktuálnu situáciu na menovom trhu. Ak by však náhodou rapídne poklesol, nemusíte sa bať, neprídete o svoje peniaze, pretože TransferWise zaviedol tzv. Rate limit kurzu, automaticky nastavený po registrácii na 3%. Ak kurz klesne o viac ako 3%, vaša transakcia bude pozastavená, dokým sa táto bublina nevráti späť, aby transfer mohol pokračovať. Rate limit sa dá aj zmeniť na lepšiu hodnotu, ako na to si prečítajte na našom blogu. Možnosť Recipient needs a specific amount of euro označíme vtedy, keď potrebujeme, aby príjemca dostal presnú sumu v eurách. TransferWise nám vypočíta, koľko peňazí v librách bude potrebných na túto transakciu a túto sumu navýši o tzv. Depozit. Ak by sa reálny výmenný kurz náhodou zmenil negatívne a na transfer bude potrebných viac libier, použije sa časť depozitu. Nespotrebovaná suma, prípadne celý depozit v prípade pozitívnej zmeny kurzu, nám bude vrátená na účet, ktorého číslo by sme zadali v ďalších krokoch. V dnešnom videu to robiť nebudeme, ukážeme si, ako poslať presnú sumu v librách. Po jej zadaní klikneme na Continue, pokračovať. Vypíšeme detaily od dosielateľa, meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, dátum narodenia, krajinu, mesto, adresu a poštové smerovacie číslo. Následne klikneme Continue. V ďalšom kroku zadáme údaje príjemcu, jeho meno, priezvisko a e-mailovú adresu. Následne máme dve možnosti. Modré tlačidlo odoslať peniaze cez e-mail označíme vtedy, ak nepoznáme číslo účtu a kód banky príjemcu a chceme, aby ho TransferWise kontaktoval za nás, aby potrebné údaje vypísal sám. Ak bankové údaje príjemcu poznáme, klikneme zelené odoslať peniaze na bankový účet a vypíšeme potrebné údaje. IBAN ako medzinárodné číslo účtu a SWIFTový kód banky. Tieto údaje sú medzinárodné, nepomielte si ich s tými, ktoré sa používajú na Slovensku. Po zadaní referencie ako krátkej správy pre príjemcu klikneme Continue. Kontrolujeme všetky uvedené údaje, teda sumu, odosielateľa, príjemcu, jeho bankové údaje a ak je všetko v poriadku, klikneme tlačidlo Confirm. Nadišiel krok, kedy musíme odoslať peniaze na účet spoločnosti TransferWise, aby ich ona mohla následne odoslať na účet príjemcu. Prvá možnosť, odoslať peniaze pomocou debetnej karty, je veľmi jednoduchá, v podstate rovnaký princíp ako pri platbe v internetovom obchode. Vypíšeme potrebné údaje,
číslo karty, meno na karte, dátum platnosti a overovacie číslo karty a takisto adresu odosielateľa. V súčasnosti sa dajú použiť iba debetné karty Visa, Mastercard a Maestro, a to do výšky 2000 libier. Následne by sme klikli Continue. V prípade bankového prevodu je postup takisto veľmi jednoduchý. TransferWise nám vygeneroval potrebné údaje, ktoré zadáme pri platbe cez internet banking v našej banke. U nás je to konkrétne anglická banka TSB. Otvoríme si aj stránku a prihlásime sa do internet bankingu. Trochu som to preskočil a prešiel som na samotnú platbu. Budeme robiť klasický prevod z účtu na účet, pričom použijeme údaje zo stránky TransferWise. Môžeme ich veľmi jednoducho kopírovať pomocou tlačidiel Ctrl+C a Ctrl+V. Príjemca je teda spoločnosť TransferWise. Anglický sort kód je niečo ako kód banky na Slovensku. Odpíšeme ho. Ďalej nasleduje číslo účtu spoločnosti TransferWise a referencia, pri ktorej je veľmi dôležité sa nepomýliť, lebo vďaka nej bude TransferWise vedieť rozpoznať našu platbu vo svojom systéme. Po vypísaní sumy odošleme platbu z našej banky pomocou tlačidla Continue a na stránke TransferWise klikneme na zelené tlačítko Odoslal som peniaze cez moju banku. Hotovo, gratulujeme vám, prevod je úspešne za nami. Peniaze by vám mali na účet doraziť v čase vypísanom na poslednej stránke. Stav vašej transakcie môžete sledovať kliknutím na tlačidlo Here. V poslednom odseku môžete ešte vyplniť, odkiaľ ste sa dozvedeli o spoločnosti TransferWise. V druhej časti videa si ukážeme, koľko peňazí by stal klasický transfer cez banky a koľko je možné ušetriť pri vašom prvom transfere vďaka registrácii bez poplatku. Zvolili sme teda maximálnu sumu 3000 libier a odosielame ju z anglickej banky TSB do Prima banky na Slovensku. Prvou možnosťou je odoslať peniaze z banky TSB v librách, pričom konverzia na euro by prebehla v Prima banke. V takomto prípade banke TSB musíme zaplatiť poplatok vo výške 10 libier. Je to poplatok za medzinárodný prevod. Slovenská Prima banka si poplatok za príjem cezhraničnej platby neúčtuje, ale za to stanovuje výmenný kurz. Na aktuálnom kurzovom lístku teda nájdeme kurz britská libra devíza na nákup, pretože ako vieme, banka od nás cudziu menu nakupuje a vyplatí nás za ňu v eurách. Môžeme si to prepočítať aj v menovej kalkulačke. Vidíme, že výsledná suma je 3784 eur aj 6 centov, pričom od tejto sumy musíme ešte odpočítať poplatok 10 libier, teda približne 12 eur 80 centov. Výsledná suma, ktorú prevodom získame, je 3771 eur aj 26 centov. Druhý spôsob transferu je ten, že konverziu libier na eurá urobíme v anglickej banke TSB a na slovenský účet v Prima banke teda pošleme výslednú sumu rovno v eurách. V tomto prípade výmenný kurz 1,2356 stanovuje banka TSB a za cezhraničnú platbu si účtuje poplatok vo výške 10 libier. Kompletný výpočet vidíme v menovej kalkulačke medzinárodných platieb banky TSB. Slovenská Prima banka si v prípade takéhoto transferu neúčtuje žiadny poplatok. Po odpočítaní poplatku vidíme, že výsledná suma, ktorú by sme týmto transferom získali, je iba 3694 eur. Prevod cez TransferWise funguje nasledovne. Z účtu v anglickej banke prevedieme peniaze na účet spoločnosti TransferWise, ktorý je vedený v librách. Z neho bude odpočítaný malý poplatok 0,5% z prevádzanej sumy. Ak sme nový klient, poplatok za prvý transfer neplatíme. Keď spoločnosť TransferWise obdrží našu platbu v librách, pozrie sa na aktuálny reálny výmenný kurz, prepočítaním našu sumu a zistí, akú sumu v eurách nám má odoslať. Na slovenský účet nám ju však odošlo zo svojho účtu vedeného takisto v eurách. Tým pádom nešlo o predražený medzinárodný prevod, ale vlastne o dva domáce prevody. Konkrétny výpočet vidíme na stránke TransferWise. Ak nie sme nový zákazník, suma je prepočítaná reálnym výmenným kurzom a za transakciu zaplatíme malý 0,5% poplatok. Výsledná suma je teda 3823 eur aj 89 centov. Ak sme nový zákazník a registrujeme sa cez link www.transferwise.com/easytransfer, poplatok neplatíme.
Výsledná suma by teda bola až 3843 eur a 1 cent. Keď si to na záver porovnáme, vidíme, že prevod cez TransferWise je jednoznačne najvýhodnejší. Ak nie sme nový klient, získali sme prevodom cez TransferWise 3823 eur a 89 centov. Medzinárodným prevodom cez banky s konverziou libier na eurá slovenskej Prima banke by sme dostali iba 3771 eur aj 26 centov, teda o viac ako 52 eur menej. Medzinárodným prevodom cez banky s konverziou v anglickej TSB banke by sme dostali iba 3694 eur, teda až o necelých 130 eur menej oproti TransferWise. V prípade novoregistrovaného klienta získame prevodom cez TransferWise až 3843 eur a 1 cent. Keď to porovnáme s bankovými prevodmi s konverziami v obidvoch bankách, vidíme, že takýmto transferom ušetríme až 71 eur, prípadne až 149 eur. TransferWise je teda neporovnateľne výhodnejší oproti bankovým prevodom. Nezabúdajte, že za transfer do 200 libier platíte fixný poplatok 1 libru, za transfer nad 200 libier platíte poplatok iba 0,5% z prevádzanej sumy. Pri transferoch sa používa reálny, nijako nepodhodnotený výmenný kurz. TransferWise si neúčtuje žiadne ďalšie skryté poplatky. Prvý transfer zadarmo získate cez link www.transferwise.com/easytransfer. Pre viac informácií odporúčam slovenský blog www.transferwiseblog.eu. Ak chcete pomôcť svojim známym ušetriť peniaze na bankových poplatkoch, video môžete kľudne zdieľať ďalej.